Hola chicas, poďte dnes večer so mnou pozorovať. Mikinka od Goldbička samozrejme nesmie chýbať a budeme sledovať mesiac. Prípravy začali ešte než týpek vôbec vyliezol. Beriem si tento okulár, moc sa tomu nerozumiem, hej. Profesionálne ho takto očistím a dávam ho do teleskopu. No a tu môžete vidieť úplne prvý pohľad, ešte bez statívu na telefón. Musím si to ešte poriadne doostriť, no a tu je prvý pohľad so statívom, ale týpek mi utiekol, než som ho tam stihla nainštalovať. Vymeňujem okulár, opäť to trošičku doostrím, no a tu už máte finálne pozorovanie, ktoré je teda dosť zrýchlené, ako môžete vidieť. Pozorovala som z piatka na sobotu, takže viditeľnosť bola fakt krásna. Ja mám ten teleskop už niečo cez rok a aj tak s ním stále nič poriadne neviem, takže budem hrozne rada, ak mi v komentároch niečo poradíte, ako sledovanie vylepšiť, alebo mi dáte vedieť, či niečo podobné chcete vidieť na budúce.